Dobrý deň prajem, vitajte pri počúvaní pondelkového prehľadu spravodajstva z portálu webnoviny.sk. Moje meno je Rastislav a prevediem vás dnešným výberom správ. Začíname domácou top témou. Núdzový stav. Poslanci Národnej rady v piatok 83 hlasmi odsúhlasili predĺženie núdzového stavu. V predloženom materiáli sa uvádza, že rozhodnutie vlády o opätovnom predĺžení núdzového stavu je racionálne a dôvodné. Najdôležitejším opatrením naviazaným na núdzový stav je zákaz vychádzania. Ide o najúčinnejšie opatrenie pri kontrole prenosu nákazy ochorenia COVID-19, keďže ide o infekčnú chorobu. Toto opatrenie pomohlo znížiť reprodukčné číslo, ktoré bolo začiatkom decembra na hodnote 1,2 až 1,3 na hodnotu 0,9 v prvej polovici januára. Ide teda o veľmi účinný nástroj, uvádza sa v dokumente. No a ako vníma predĺženie núdzového stavu poslanec Fico, tak to vyjadril na piatkovej tlačovke aj so svojimi partnermi zo strany Smer SD. Chcem informovať slovenskú verejnosť a myslíme to smrteľne vážne, že to, čo bolo urobené v Národnej rade, je dôkazom, že chcú predĺžovať núdzový stav opakovane. Môžu sa vyhovárať na kohokoľvek a kdekoľvek, ale v odôvodnení návrhu na predĺženie núdzového stavu je napísané veľmi jasne. Núdzový stav sa bude predĺžovať dovtedy, pokiaľ nebude úroveň zaočkovania 60 až 80% na Slovensku. Poprvé, vieme, aká je úroveň zaočkovania. Po druhé, vieme, že nie sú vakcíny, že Slovensko je odkázané na obmedzovanie ľudských práv nasledujúci celý rok. Nasleduje prierez domáceho spravodajstva. Aktualizácia pandemických opatrení. Od 8. marca bude povinnosťou nosiť respirátor FFP2 bez filtra v obchodných prevádzkach a v mestskej hromadnej doprave. Od 15. marca následne vo všetkých interiéroch okrem 1. stupňa základných škôl. Vyplýva to z opatrení, ktoré v nedeľu 28. februára schválila vláda v rámci riešenia aktuálnej pandemickej situácie. Zvýšiť sa má tiež počet kontrol vykonávaných príslušníkmi policajného zboru, nasadenie príslušníkov ozbrojených síl Slovenskej republiky na pomoc pri kontrole dodržiavania opatrení. Cieľom opatrení je podľa schváleného dokumentu znížiť v nasledujúcich 3 týždňoch, teda od 1. do 21. marca, mobilitu, spomaliť tak šírenie infekcie, zamedziť importu nových variantov vírusu z rizikových krajín a zredukovať nárast hospitalizácií v nemocniciach. V prípade, že sa do 21. marca nedosiahne žiadaný efekt opatrení, začne sa príprava na zavedenie tvrdého obmedzenia pohybu, zastavenie výroby a uzavretie krajiny. Ekonomika. Fabriky na Slovensku sa napriek aktuálnej epidemickej situácii zatvárať nebudú. Na sociálnej sieti Facebook to potvrdil premiér Igor Matovič. Ako dodal, žiadne návrhy v súvislosti s niekoľkodňovými rokovaniami s vedcami podľa dohody nemali výjsť von skôr, než sa s nimi stotožnia všetky koaličné strany. V tejto veci ale urobil výnimku, aby predišiel fámam o zatváraní fabrík. Eurofondy. Po rokovaniach s Európskou komisiou a po dohode na národnej úrovni sa môže Slovensko pustiť do revízie operačných programov. Alokácie pre niektoré programy budú navýšené. Slovensko dostane na zmiernenie dopadov koronakrízy celkovo 780 miliónov eur prostredníctvom protikrízového eurofondového balíka REACT-EU. Informovala o tom na tlačovej besede ministerka investícií Veronika Remišová s tým, že hlavným cieľom tohto balíka je naštartovať pandémiou zasiahnutú slovenskú ekonomiku. Summit lídrov EÚ. Na videokonferenčnom samite lídrov EÚ požiadal predseda vlády Igor Matovič členské štáty Európskej únie o pomoc v podobe zapožičania dávok vakcín alebo vyslania zdravotníckych pracovníkov. Zároveň víta aj iniciatívu Európskej komisie na navýšenie národných kapacít sekvenovania, čo umožní nové mutácie nielen včas identifikovať, ale pomôže aj pri prispôsobení vakcín týmto mutáciám. Spravodlivosť na Slovensku. Dôvera Slovákov v spravodlivosť už nemôže byť nižšia, aj preto len malé zmeny nestačia, vyjadrila sa ministerka spravodlivosti Mária Kolíková. Reformu a svoje ďalšie zámery v úrade predstavila šéfka rezortu spravodlivosti počas diskusie na tému boj proti korupcii a kleptokracii, ktorú zorganizoval German Marshall Fund v USA v spolupráci so slovenským veľvyslanectvom vo Washingtone.
Reforma, ktorú robím, je ambiciózna, dotýka sa viac menej každého v justícii, od sudcu okresného súdu po sudcov Najvyššieho súdu, dodala ministerka Kolíková. Kauza mýtnik obvineného podnikateľa Michala Suchobu, zadržaného v Dubaji, prepustili. Informoval o tom denník SME s tým, že sa tak stalo ešte v deň, keď bol zadržaný. Obvinenému v kauze mýtnik odobrali cestovný pas. Slovenské ministerstvo spravodlivosti podľa denníka nemá o záležitosti žiadne ďalšie informácie. Výber zahraničného spravodajstva. Taliansky ostrov Sardínia je už bielou zónou. Otvoria tam kiná, reštaurácie či telocvične. Keďže Sardínia má momentálne menej ako 50 prípadov ochorenia COVID-19 na 100 000 obyvateľov, od pondelka si tamojší obyvatelia budú môcť dopriať viac slobody. Zatiaľ čo na severe Talianska pribúdajú nové prípady koronavírusu, ostrov Sardínia si medzičasom získal prestížny status bielej zóny. To umožňuje večerné stolovanie a pitie v reštauráciách a kaviarniach, ako aj opätovné otvorenie telocviční, kín či divadiel. Čo je nové u našich južných susedov? Maďarský premiér Orbán sa nechal zaočkovať čínskou vakcínou, dôveruje jej viac ako iným. Maďarský premiér Viktor Orbán sa v nedeľu nechal zaočkovať proti koronavírusu vakcínou vyvinutou v Číne. Na Facebooku uverejnil fotografie, ako ho zdravotníci očkujú vakcínou Sinopharm. Maďarsko sa minulý týždeň stalo prvým členským štátom EÚ, ktorý začal využívať čínske očkovacie látky. Orbánov kabinet patrí ku kritikom pomalého vakcinačného procesu v EÚ. V snahe zrýchliť ho preto nakúpil vakcíny z Ruska a Číny. Informácie zo sveta športu. Obrovský slalom v Bansku vyzeral pre Adama Žampu nádejne. Slovák Adam Žampa sa po nádejnom 15. mieste po prvom kole v druhej jazde nezlepšil, ale klesol na konečnú 21. priečku. Rovnaká pozícia mu patrí aj vo svetovom pohári. Francúz Mathieu Fevre sa po vyše 4 rokoch dočkal víťazstva v nedeľných pretekoch svetového pohára v bulharskom Bansku. Petra Vlhová bola po ťažkom páde Lievovej neistá, za najlepšími výrazne zaostala. Slovenke Petre Vlhovej nevyšiel nedeľňajší superobrovský slalom v talianskom Val di Fassa v rámci svetového pohára žien v zjazdovom lyžovaní. Vlhová skončila na 32. mieste s mankom 2,66 sekundy na víťaznú Talianku Frederiku Brignoenovú a len po druhý raz v aktuálnej sezóne v pretekoch, ktoré dokončila, nezískala body do hodnotenia svetového pohára. Moje tipy a odporúčania na články z redakcie portálu webnoviny.sk. Slovensko prežije druhú jar s koronavírusom, ale analytici majú pre Slovákov dobré správy. Po trpkej jeseni a zime sa blíži jar. Analytici z portálu Dáta bez pátosu zverejnili správu, v ktorej hodnotia súčasnú situáciu a priniesli aj prognózu, ako by mohol vyzerať ďalší priebeh pandémie na Slovensku. Podľa zozbieraných dát by sme mohli mať do Veľkej noci zaočkovanú aspoň prvou dávkou vakcíny väčšinu populácie nad 70 rokov, čo je približne 620 000 ľudí. Viac k tejto téme sa dočítate v článku Lukáša Dedíka. Týždeň očami Pavla Urbana. Matovič sa vraj radí s odborníkmi, oficiálne výsledky tají a voliči sa mu rozprchli. Človek sa schová za rozhodnutia niekoho iného, keď nechce niesť zodpovednosť za svoje činy. V prípade pandémie by sme to od Matoviča aj privítali, len keby ostatných aj v niečom počúval. On síce tvrdí, že tak urobil, aj napriek tomu je Slovensko v zlej situácii. Prečo si ich ale teraz potom znova zavolal? Aby mu zle poradili? Viac sa dočítate v komentári Pavla Urbana. Očakávané udalosti dnešného dňa. O 11. hodiny do poludnia bude spoločný briefing zástupcov hnutia Oľano a strany Za ľudí. Témou bude kyberšikana je vážny spoločenský problém, je najvyšší čas ho riešiť. Zúčastniť by sa mali poslanci Juraj Krúpa, Jana Žitňanská, Juraj Šeliga a ďalší. O 11. rovnako začína aj tlačová konferencia Ministerstva kultúry Slovenskej republiky. Tu nám bude témou spúšťanie pomoci pre neziskové organizácie v kultúrno-kreatívnom priemysle. Plán predstaví ministerka kultúry Natália Milanová, riaditeľ Inštitútu kultúrnej politiky a zástupkyňa neziskového sektora z oblasti kultúry.
Z pondelkového výberu spravodajstva je to odo mňa všetko. Na záver si povieme, aké počasie dnes môžeme očakávať. Malá, miestami najmä na severe a východe, zväčšená oblačnosť, ojedinele slabé zrážky. Takisto sa môže vyskytnúť hmla i poľadovica. Denná teplota 8 až 13 stupňov, na severe okolo 6 stupňov, prevažne severný vietor do 25 km za hodinu. Počúvali ste denný prehľad zo spravodajského portálu webnoviny.sk. Tento podcast vznikol aj vďaka spoločnosti NVN Group. Moje meno je Rastislav, želám vám úspešný štart nového týždňa.